Dobré ráno. A je tady s námi Petr Nať, jakožto předseda poroty, to je strašná zodpovědnost. Je, dobré ráno. Dobré ráno, tak podle čeho bude předseda poroty vybírat fotoknihu roku? Musím povedať, že tá fotokniha z roka na rok lepšia. Ľudia sa učia krásne fotiť, majú úplne iné videnie, zlepšuje sa im to. Podľa čoho? No podľa toho, podľa dojmu. Sú tu fotoknihy, myslím si, že tak dobré, že bude problém vybrať, ale našťastie máme tu hviezdnu porotu, aj odbornú porotu, takže bude to spravodlivé, ja si myslím veľmi. Ty jako hvězdný zpěvák, ale i milovník fotografií, máš něco, co fotíš úplně nejradši, co si třeba zohlednil ve své fotoknize? No, já fotím nejradši fanušikou. A když jich je hodně na koncertě. A já mám fanušiků. Nejradši davy. Je to taká fotokniha, trošku špeciálna táto, protože to fotili vlastně moji fanušikovia, většinou tyto fotografie, protože my jsme mali turné, které probíhalo rok a oni chodili na turné a fotili takéto krásne fotografie, ako Dušan Bali, Dominika Halická, Jaro Zahradník a tieto skalní fanúšikovia naši a robili fotografie počas celého turné. Oni rok jazdili de facto s nami a lovili takéto krásne zábery. A mne to nedalo len tak, tak sme k 30. výročiu na scéne z minuloročného turné urobili takúto fotoknihu na pamiatku. Takže to si vlastne ty očima svých fanoušků a posluchačů. Áno, presne tak. V tom je špeciálna tá fotokniha. V podstate tvoje koncerty začínají tím, že přicházíš na pódium a říkáš, foďte mne, potrebujú to do fotoknihy. Nie, ja mám radosť z toho, že dnes je už celá generácia ľudí, ktorí si kupujú zrkadlovky, myslia to vážne, to fotenie a je to na tom vidieť. Mm. Takže, pretože je to ťažké, je to remeslo. Ono sa to zdá, že všetko, že s mobilom odfotíte, nie. Mm. Vidieť trošku inak, než bežný konzument, tak to je vlastne ten výsledok tých fotokníh, ktoré sú tu. Sú to najlepšie z najlepších. Mm.